Čau, ja som Horvík a dneska vám ukážem túto nabíjaciu stanicu od Oukytelu. Takto vyzerá Oukytel P1000 Plus. Má výkon 1800 W a kapacitu 1024 Wh. Ukážem ti, čo všetko dokáže napájať, akú má reálnu výdrž, za aký čas sa nabije. No a keď to vydržíš do konca, tak ti poviem aj nejaké technické parametre. Nechcem zachádzať úplne do extrémnych detailov, ale taký ten základ. Aby som ťa nenudil svojimi rečami, tak si poďme rovno ukázať, čo to všetko dokáže. Ako prvé tu mám kladivo s príklepom značky Parkside. Je tam výkon 1050 W, takže myslím si, že celkom slušné. Poďme sa spolu pozrieť, ak si s tým táto nabíjacia stanica poradí a koľko to zvládne napájať, akú dlhú dobu. Takže zapneme si nabíjaciu stanicu, zvolíme si AC-čko. Počuli sme také jemné prepuknutie elektrické pandémie. Zoberieme si príklepku a môžeme začať. No a tu vidíš konkrétne, že odoberá to nejakých 810-800 W a vychádza to na nejakých 100 minút práce, čo si myslím, že je veľmi slušné. No a ako druhé ti ukážem flexku. Vidíš, zapojené to je. Takže ideme na to. Flexka má, je to Parkside a má tam 750 W. No a tu môžeme vidieť, že to má odber pri flexke nejakých 480-500 W a okolo 90-95 minút práce. Takže tiež perfektné. No a posledné, čo som ti chcel ukázať, je zapojenie klasickej počítačovej zostavy, teda monitor a bedňa. Ako môžeš vidieť, zatiaľ je odber úplne nulový, takže zapnem počítač. Aj monitor. No a spotreba nám vybehla na nejakých 165 W, 150. Počítač je naštartovaný. A zostatkový čas, ktorý tu môžeš vidieť, sú 4 hodinky. 4-5. Ono sa to mení podľa toho, aká je aktuálna záťaž, či sa tam niečo zopne, nie. Keď budeš hrať na veľmi výkonnom počítači, napríklad hry, tak tá spotreba tam môže aj o polovicu ešte narásť. Ide o to, aký tam máš aj vlastne zdroj na tom počítači. Takže rátaj, že minimálne 2 hodinky ti to potiahne. Ja si myslím, že úplne perfektné v prípade výpadku mať ešte 2 hodiny zálohu na takéto niečo. Ideálna vec. No a posledná vec, skoro som aj zabudol, je takáto aplikácia, volá sa Wonderfree, je to súčasťou tohto celého. Klikneš si a presne vidíš, čo sa s tvojou nabíjacou stanicou deje. Takže momentálne máme 84% batérie, teplota je tam 33 stupňov, vidíme tu output je 76 W, no ono to kolíše, lebo toto je napojené cez aplikáciu, ktorá je na Wi-Fi, je tam určite nejaký API server, takže to má určité omeškanie, ale ako môžeš vidieť, je to približne rovnaké. No a zároveň môžeš s tým tú nabíjaciu stanicu ovládať aj na diaľku, v prípade, že ju máš pripojenú teda k Wi-Fi sieti, môžeš ju mať aj na chate, alebo ju môžeš mať kdekoľvek. A keď teraz kliknem na toto, tak vlastne vypnem celé napájanie AC-čkové, môžeme si to aj ukázať. No a počítač došiel o šťavu. A znova sa to dalo na pôvodných 0 W odberu. Ja viem, takto sa to robiť nemá, ale chcel som vám to ukázať. Takže môžete vidieť, že to funguje.
Jediný problém tam je potom ten, ak by ste to mali napojené na nejakú chladničku alebo niečo podobné, tak musíte rátať s tým, že potrebuje to nejaký konštantný odber. To znamená, že dáte si tam nejaký hlúpy odpor, nejakú malú ledkovú žiarovečku alebo niečo podobné, pretože keď sa stane to, že tam budete mať napojenú napríklad chladničku a ten kompresor nezopne nejakých 30 minút, 40, no tak prejde do takého režimu, že sa vypne. Je to tak nastavené výrobcom, zmeniť sa to nedá a keď sa to vypne, tak už sa to nedá potom ani zopnúť na diaľku a nevie sa to zopnúť nejak inak. Takže potom vám je vlastne chladnička úplne k hovnu. No, môžeme si otestovať, ako vyzerá nabíjanie v praxi. To nabíjanie teraz dáme pomale najprv, takže zapol som to. Hneď sa tu objavil symbol nabíjania, takže nabíja sa pekne. Chvíľku počkáme, vidíme, že donútra ide 500 W, čo znamená, že sa nám stanica nabíje za približne, no ukáž, nejakých 18 minút. OK. Teraz z 84%. Teraz to dáme na rýchlejšie nabíjanie. Vypneme. Prepneme si na Quick Charging. Môžeme to vyskúšať znova. Už sa nám tu zobrazil symbol Supercharge, takže nabíjačka ide oveľa väčším príkonom. Vidíte, že už tu zrazu je 1200 W a úplne výrazne nám to klesne tá doba nabíjania. Zrazu sme niekde na nejakých 7 minútach. Takže pri rýchlom nabíjaní to máme do 80% nabité zhruba za 40 minút. No a pri pomalom si to dajte krát 2 celá niečo, lebo sami ste videli, ako sa tam pohybuje ten príkon. Skúsme si teraz niečo povedať tým technickým špecifikáciám tejto nabíjacej stanice. Takže ako sme si už aj povedali predtým, má kapacitu 1024 Wh, ale keďže sa jedná o batériové úložisko, ktoré funguje na jednosmernom prúde, tak tam je samozrejme AC menič, ktorý má prirodzený nejaký úbytok na tej celkovej kapacite okolo 15%, takže dajme tomu, že z 1024 Wh nám ostane nejakých 850-900. Napríklad dnešný televízor má odber okolo 100 Wh, takže zhruba 8,5-9 hodiny vám to vydrží napájať úplne v pohode ten jeden televízor. Sami ste videli, že ten čas zostatkový, ktorý tuto bol zobrazený, tak vlastne vypočítava na základe tej aktuálnej záťaže, aktuálnej spotreby. Čo sa týka toho článku, je to litium železo fosfát, takže určite sa nestane, že vám to niekde vybuchne v garáži alebo vnútri. No, tak nemusíte mať z toho nejaké nervy, hlavne nejaké staršie ročníky, ktoré nevedia, čo majú čakať od toho. Nie je to výbušné, jedine, že by ste to rozmrdali nejakým krompačom na zemi, takže pokiaľ není si psychoš, tak si myslím, že ti to nebuchne. Ďalej treba na to dávať pozor samozrejme vonku, nemôže to byť na daždi, nemôže to byť na priamom slnku, hlavne keď sa to nabíja, lebo tam potom stúpa teplota toho vnútorného toho akumulátora. Ale to sú veci, ktoré myslím si, že nápadnú každému. A nespornou výhodou tohto celého je UPS funkcia, to znamená, keď to máte pripojené doma na počítač, na notebook alebo proste na hocičo, čo potrebujete, tak popri tom, ako to je pripojené na sieť, čiže sa to nabíja zároveň a sú v tom pripojené aj spotrebiče, tak ako náhle dojde k výpadku energie zo siete, za 10 milisekúnd je schopné to automaticky začať napájať s tými cez tieto 4 zásuvky, takže v podstate taká elektronika ako je telka a podobne ani nespoznajú, že došlo k nejakému reálnemu výpadku. Výborná, myslím si, vynikajúca funkcia pre tých hlavne, čo pracujú z domu na nejakom home office a podobne a boja sa toho, že vypadne niečo a nebudú mať zálohu. Dropcheck to zrovna není,
myslím váhovo, takže tých 12 kg budete trošku cítiť, ale nič hrozné. Dobre, v neposlednom rade myslím si, že je úplne jasné, čo všetko to prináša. Ja som mal predtým benzínovú elektrocentrálu Güde, tá mala tiež čistý sinus, takže bola schopná napájať aj citlivú elektroniku, ale uznajte sami, je to niečo, čo vrčí, je to niečo, do čoho treba nalievať benzín, nemôžete to mať v interiéri, lebo by ste zdochli od dymu a nedaj Bože s tým pracovať niekde popri spiacich ľuďoch, tak to už vôbec ne. Takže myslím si, že toto je jednoznačný víťaz medzi tými dvoma variantami a preto som aj vlastne tú Güde predal. Ako úplne poslednú vec by som ešte uviedol, keď vás toto video inšpirovalo a možno rozmýšľate nad tým, oplatí sa to, neoplatí, ja neviem, spomente si na to, že kopu z vás má takisto doma šnúrové náradie, ja ho mám tiež kopu a dneska tie akú náradia není sú zrovna lacná záležitosť. Ja chápem, že to je flexibilné, môžete s tým ísť kam chcete a určite napríklad v takých prácach na výškach alebo niekde na stavbe, tak tam sa nemáme o čom baviť, nebudeš to nosiť so sebou. Ale keď ste len okolo domu, máte kopu staršieho náradia na šnúru, zoberieš a ideš a môžeš si to zobrať k plotu, môžeš si to zobrať kde chceš, môžeš si to zobrať susedovi. Takže ďalšia obrovská výhoda. No a keby si sa náhodou rozhodol, že to zoberieš, že by si niečo takéto chcel, vidíš, táto značka je mnou vyskúšaná, funguje to dobre. Ja si myslím, že určite neurobíš chybu, keď sa rozhodneš pre túto značku, ale samozrejme môžeš ísť do akéhokoľvek iného obchodu, môžeš ísť kdekoľvek a kúpiť si aj nejakú EcoFlow Delta alebo Jackery. V podstate to je úplne jedno. Tam ide o to, že som chcel ukázať reálne využitie tohto celého. No ale keby si sa rozhodol pre túto konkrétnu, tak dole v popise videa nechám odkaz. Je to affiliate, takže tým, že by si ju zakúpil, tak podporíš tvorbu na tomto programe, za čo ti budem strašne vďačný a bude ma to určite motivovať do ďalšej roboty. No a keď máš nejaký návrh, nápad alebo pripomienku, nezabudni dať koment a ďakujem za pozretie. No a keďže sa tento kanál stále rozbieha, tak by som vás ešte chcel poprosiť, aby ste mi dali možno nejaké to sledovaníčko, nejaký ten like a už to bude úplne dokonalé. Ďakujem za pozretie a dúfam, že sa vám to páčilo.